Dobrý večer. Ako sa máme? Dneska je a bol v šope tento bazar rakeťák. Ja som ho stihol dať na level 100, lebo som moc za neho nehral. A tak, môžete si ho zobrať sami. Neviem si ukázať, čo robia tieto tu 3. Najprv začneme to najslabšieho, to je laser. Laser mod. Napijeme sa, aby sme boli hydratovaní. Nesmieme. Haló? Dobre, takže máme tu pesť. To je pekne na hovno. Ako vidíte. Dobre, teraz si dáme druhé najslabšie. Potom to sú tieto krídla. Teraz vypadá ako taký stripter. Som dal. Proste opa. Tam vzadu je Kid, Penny, Lola a Daryl. Šedíka tu máme. A to je asi také najnovšie doslova z tohoto lobička. Krídidla. Zabijeme ho. Prepačte, škrabal som sa po nohe. Opa. Dobre, tak ideme ešte raz. Ak sa vám toto video páči a chcete viac, tak zanechajte odber, like a zvonček. A tu máme takú Sofiu a tu je asi najnovší taký, že neviem. Som zabudol, ako boli si brawlerovia. Ja som začal, sa mi zdá, hrať, keď bol Ruffs v base. A najlepšie bolo, keď ten pás bol ešte za gemy. Nie za peniaze, ako je teraz. Takže Sofa katastrofa. Dobre, táto schopnosť má takúto ultinku. Potom sa presunieme k tej najsilnejšej. Dobre, dal som si dole sluchatka. Neviem prečo, brat mi ich bere. OK, tak musíme hľadať jedného. Prepačte, ak ho uvidíte a ja nie, lebo ja som stepy. Aha, už ho vidím. Docela asi neviem. I wondering. Player ikonu má pritom takúto. Chodorite s tým Bluetooth device. Dobre. Tak teraz si dáme tú najsilnejšiu. Select a battle mod. Prepačte, že čítam zle, som Slovak, nie Angličan. Pýtame sa vodičky. Nádherne. Takže toto bude také docela krátke. Chodorite s tým. Buďte zjem. Toto je podľa mňa najsilnejšie. Podľa mňa. Chodorite s tvojimi pesničkami. Opa, Juju, skap. Juju ukončila svoje trápenie. Som jej ukončil jej trápenie. Aha, Bazrak. Kde zmizol? Aha, ja som tľavý. Jaj, on sa zabil v Samzone pre istotu. Ja, to je El Primo.
sa moc nezdalo. Ešte 5. Čo? To jak? Na mňa tu vybehli i hneď pomoc. Haló, pomoc. Pomoc. Tak, čaute, ak chcete viac videí, tak dávajte odbery, lajky, zvočeky a čau ľudia, ste najlepší.